Čudný zápach. Vonia to ako... ako obedár. Ale ty si celý obedár. To v tomto prevážujú tie drogy? Ešte? Ale nechytaj to tými rukami holými. Znehodnotíš dôkaz. Jaj, tak, tak to je. Vonia to ako hamburger. Zaujímavé. Možno tým chcú zmiasť cvičené psy. Uvidíme, čo na to povie laboratórna veda. Je skápen. Albert! A má novú motorku. Vravím vám, Dodo má prachov ako nasratých. Presne takto nás chceli zmagoriť v 99. Vozili pervitín na motorkách, ktoré roznášali pizzu. Máš to? Musíme zistiť, čo sa tu deje. Chlapi, ja vám helfnem.